Je-li tvým hříchem zabíjet své milované, potom tvým trestem je pak zabíjet je neustále. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa venujem jazyku JavaScript a využívam pritom stránku Vakata. Toto video patrí jednak do série JavaScript slovenský, ale aj do série Vakata slovenský. Takže ak nechcete snehové vločky, dajte sa spolu so mňou do práce. Začneme touto časťou. Na tejto aplikácii je nepríjemné to, že keď sa pomýlite, musíte ísť od začiatku na danej obrazovke. Tuto príliš nevadí, tu máme iba premennú A, vložím jej meno, stlačím Enter a do pravej časti vložím hodnotu, je to číselná hodnota, primitívna hodnota 10. Máme to urobené, ideme na ďalší level. No a tu sa môže stať, že sa jednoducho preklepnete na poslednom riadku a idete od začiatku. Tak vy si to treba radšej skontrolovať. Tak vytvoríme premennú stolička a vložíme tam hodnotu, primitívnu hodnotu 6. To je číselná primitívna hodnota. Potom vytvoríme premennú stôl. Je to napísané takým hackerským spôsobom. Miesto Ačka je tam štvorka. Takže stôl, to je meno tej premennej. A hodnota bude nedefinovaná. To je tiež primitívna hodnota. Treba si dávať pozor na preklepy. Nie je príjemné začínať od znova. Meno premennej, ID užívateľa. To bude reťazec. Tu vidíme podľa toho, že okolo toho textu sú úvodzovky. Reťazec goodbye. Odošleme. Ďalšou premennou je premenná s menom rastlina. Tiež miesto Ačka je tam tá štvorka. Vždy si to treba skontrolovať. A hodnota bude tento raz logická. False. Môže byť false a true. A posledná hodnota, posledná premenná. Site walk. Mala by to byť chôdza do boku, do strany a hodnotový reťazec. Keď máme reťazec, môžeme použiť buď úvodzovky alebo apostrofy. A pri tomto zadávaní môžeme použiť opäť úvodzovky. Nechce sa mi vyskúšať, čo by sa stalo, keby som dal apostrofy, som na konci a robiť to znova, to sa mi ozaj nechce. Tak. Splnili sme aj túto úlohu a mala by tu byť ešte v tejto časti jedna úloha. Môžeme sa vrátiť späť. Áno, ešte táto tretia časť. V časti premenné typu logickej hodnoty, číselnej, reťazcovej a môže byť ešte nedefinovaná hodnota. Tak tu musíme už robiť nejaké výpočty, tak náskôr bude premenná hodiny bobové. Neviem, čo to znamená, môže to byť počet hodín práce, číselná hodnota 50, primitívna číselná hodnota 50. Potom máme prácu nejakej, neviem, čo to môže preložiť, že Zuza.
To je to isté ako práca Boba. Bob má 50, tak aj Zuza bude mať 50. Toto budú všetko číselné primitívne hodnoty. Klikneme, ideme na Erika. Skontrolujeme si, malo by to byť v poriadku. Ten má Bob 2 hodiny krát 2. Bob má 50, 50 krát 2 je 100. Som sa nalakal, že som urobil nejakú chybu. A máme tu aj Donalda. Trumpové hodiny. Je to správne. Vyhľadáme si Erikové hodiny a vynásobme to desiatimi. Erikové hodiny sú 100, 100 krát 10 je primitívna číselná hodnota 1000. No a ešte nám zostáva priemerná hodina. Tvrdia, že priemerná hodina je, keď od Bobovej hodiny sa odčíta 30. To je nejaký nezmyselný výpočet, ale Bob má 50 minus 30 je 20. A ukončili sme aj poslednú časť v časti venovanej premenným. Je čas vypariť sa. Bolo to perfect. Majte sa.